Takže prajem každému pekný deň, kto sleduje toto video. Máme 20. marca 2024. Spravíme si nejaké videjko ohľadom rezu broskyň. Ja režem broskyne na dlhý rez, alebo sa tomu hovorí aj americký rez. Robí sa aj krátky rez, ale ten je podľa mňa extrémne pracný. Takže myslím si, že tento dlhý americký rez je oveľa lepší. Bohužiaľ, prišli nám razíky. Ja som si tu tie stromčeky nejako nezabezpečil, takže mám smolu. Ten, čo si ich zabezpečil, sa môže tešiť. Takže vidíme, že tie kvety sú vymrznuté. Možno, že ešte niečo vydrží. Uvidíme. Aspoň možno 10 plodov bude, neviem. Ale to teraz nie je podstatné. Ale ešte predtým, ako začneme rezať, by som vám chcel ukázať, ako si otestujete, či máte dobré náradie, lebo to je veľmi dôležité. Lebo keď máte tupé nožnice, tak ten rez nikdy nebude dobrý a môže dochádzať k roztrapkávaniu končekov na tých konárikoch a tam potom dochádza k zlému hojeniu. Čiže ak nemáte také ostré nožnice, aby vám spravili bez problému takýto rez, aký som ja teraz spravil. No teraz mi to uletelo, lebo ste to videli. Krásne môžem strihať. Bez problému. Úplne ľahúčko. A papier sa mi neroztrapkáva. Pokiaľ vám sa bude žmochlať a točiť a krútiť papier, tak ani nechoďte strihať, rovno si ich choďte nabrúsiť najprv. To je taká ale moja malá rada. No a teraz sa môžeme pustiť na to. Takže ideme na to. Toto je Red Haven na podpníku mandla, ktorá veľmi dobre znáša aj vápencovité pôdy. To je možno pre niekoho dobrá informácia. Takže ideme robiť ten dlhý rez. Ako som už spomínal, toto si dáme dole, pretože by sa konkurovali. To boli ináč veľmi pekné letorasty. Ale dal som ho dole preto, lebo tento som si tu chcel nechať. No. A tu je tá jediná podmienka, kedy skracujeme alebo spravíme taký rez. No taký skrátený, nechcem povedať, že to je rez na čapík, ale len pri týchto vlastne letorastoch, ktoré nám smerujú úplne kolmo hore, tak tam si spravíme rez na také 3-4 očka. Prečo 3-4? 3-4 preto, lebo broskyňa ľúbi robiť to, že nie vždycky každý pupienok vyjde aj. Takže vždy to treba brať tak s rezervou trošku. Takže tu máme tento kostrový konár je už dobrý, ten by som tak nechal, čiže necháme dlhé. Ideálne by bolo, keby to tu obrodilo trošku, zohlo sa to a tu nám zase vyjde ďalší letorast. Potom tento sa zase cvakne a stále treba tú broskyňu tlačiť donútra a naspäť, pretože ona sa ľúbi vyholovať a tu už keď prestane rodiť, už veľmi ťažko tam niečo bude. Takže tento je taký spodný, ten si dáme dole. No, tuto máme taký obdobný príklad. Zase kostrový konár, 2 letorasty, jeden už ide tak dosť kolmo hore. To už tu nechcem mať, to už by bolo aj veľa. Takže zase ho skrátim na tie 3-4 očka. Tak, tento nechávame, vôbec ho neskracujem. No a tieto tu, keď sa pozriete, tak tá pravá strana je už nižšia, tá ľavá vyššie. Ja by som to tu aj nechal, len chcem, aby to bolo v takej približne aspoň nejakej jednej rovine, tak len kvôli tomu to tu trošku zakrátim. Tu som tieto dva trošku znížil dole, takže toto je na zemi z toho stromčeku. Niečo sme mu dali dole, nejakých 40% asi.
To je tak ideál 40, 50 aj 60% kľudne. Kvôli tomu, že broskyňa rastie ako vrba, čiže treba ju dobre zošmýkať vždycky. No, ale ja ju až tak radikálne tento rok nezrežem. Skôr tak budúci rok. Takže uvidíme, čo z toho bude. Možno, že nič. Že na všetko vymrzlo, ale možno niečo, nejakých pár plodov sa tam zanechá. Uvidíme, čo bude robiť kučeravosť tento rok. Postrky boli vykonané. Ešte teraz na tom stromčeku cítim tú síru, takže malo by to byť OK. Takto si ja predstavujem dlhý rez. Občasné skrátenie, ale to neberte ako krátky rez. Krátky rez je niečo úplne iné.